hovoria, začali sme na západe a pokračovať budeme medzinárodným folklórnym súborom, teda medzinárodným vysokoškolským folklórnym súborom Ratiľo, ktorého zriadovateľom je univerzita v meste Vilnius. Súťažný program zahŕňa piesne a tance z rôznych litovských regiónov. Program začína tzv. Sutartines, čo sú archaické, polyfonické, litovské piesne a spevy, ktoré sú doplnené sólovými a skupinovými piesňami, tancami a instrumentálnou hudbou. Presne tak. Piesne a tance sa učia z folklórnych zbierok a od krajanov, ktorí sa stretli pri folklórnych výpravách, preto nie je možné uviesť autorov, pretože program pozostáva len z tradičných diel vytvorených spoločne litovským ľudom. Ja verím, že sa máme na čo tešiť. Folklórny súbor Ratiľo! Oh,
Yes, sir.